Dobre. Ja proste začnem. Hneď prvý príklad je čo? Integrál 1. Sa tvárim, že neviem, čo to je a už som to všetko vypočítal. x3 ln x vlastne na 3dx. No, pri riešení určitého integrálu postupuješ úplne takisto ako pri riešení neurčitého integrálu až do vlastne posledného kroku. Že vlastne, čo teraz ja budem robiť je, že si najprv vyčísliš si tento integrál, ako keby to bol proste nevlastný integrál, čiže nie je tam tá jednotka ečko. Z toho ti vyjde niečo a potom to, čo ti vyjde, tak do toho budeš dosádzať to ečko a jednotku. No, nezaostruj na moju ruku. Hej, to, čo potom dosadíš, či potom to, čo ti vyjde, tak tam dosadíš ečko a jednotku a to vyčísliš. Určitý integrál ti hovorí obsah plochy pod funkciou alebo nejak limitovaný funkciou. Takže výsledkom určitého integrálu je celé jedno číslo. Čo sa vám ešte zíde vedieť k určitým integrálom? Nepíšeš tam plus c nikdy, na to môžeš úplne zabudnúť. Používaš úplne tie isté všetky pravidlá ako pri nevlastných či neurčitých integráloch s jedinou výnimkou je, to vlastne uvidíte aj v tomto príklade, že pri substitučnej metóde si budeš musieť ešte dopočítať nové ako keby hranice toho nového integrálu, čo ti vznikne. Ale potom pri per partes máš úplne to isté ako pri neurčitom integráli a všetky ostatné postupy by ti mali fungovať takisto aj v tomto integráli. Tak ako pri neurčitom, tak pri určitom. Toto budeš riešiť substitúciou. Hej, a substitútuješ, že 3 plus ln x sa ti rovná t. Teraz klasická substitúcia, zderivuješ toto a dostaneš dt, takže 3 plus ln x sa ti zderivuje na 1 lomeno dx, 1 lomeno x dx sa rovná dt. No a teraz prichádza ten super špeciálny bod, lebo tebe by teraz proste mal vzniknúť nový integrál, ktorý by vyzeral, že tretia odmocnina z t dt, lebo 1 lomeno x sa ti zmenilo na dt a to si zapustilo normálne. Ale tie hranice sa ti tiež teraz zmenili a musíš si ich ako keby dopočítať a dopočítaš si ich tak, že si označíš, že x1 je tvoje ečko, to je toto ečko a jednoducho len toto x dosadíš do tej tvojej substitúcie, takže budeš mať 3 plus ln e. A ln ečko, to vám tu napíšem, ln ečko sa vždy rovná 1. To je proste pravidlo, to tak má byť. To je dané, takže jedna z tvojich nových hraníc bude štvorka. A potom x2 je tvoja spodná hranica integrálu. Takže to je ln1. A tiež vám tu napíšem, že ln1 je vždy 0. Takže to sa vlastne rovná len 3. Čiže tak si vypočítaš tie nové hranice určitého integrálu. A tým pádom ten tvoj novovzniknutý integrál, kde už máš t, bude od 3 po 4. No. Teraz toto klasicky už budeš len integrovať. Ja tu spravím ten malý medzikrok. No, takže integruješ t na 1/3, to je, že t na 4/3 lomeno 4/3. No a teraz klasicky by si chcel napísať plus c a máš zintegrované, to by bol ten neurčitý integrál. No v určitom integrále c nepíšeš, ale tento tvoj výsledok si dáš do hranatých zátvorok a označíš si, že čo budeš dosadzovať, to sú tie tvoje hranice. No označíš si, čo budeš dosadzovať do tohto t a to, čo dosadzuješ, je proste ten tvoj určitý integrál, to je tvoje hranice tvojho určitého integrálu. No a ako sa toto vyčísluje, tak veľmi jednoducho a takže
toto je x1, toto je x2, že jednoducho vypočítaš x1 minus x2, tým, že tvoje x1 bude ako keby celé toto po dosadení štvorky, lebo toto je ako keby x1 povedzme, a odpočítaš od toho celé toto s tým, že dosadíš trojku. Takže to sa ti rovná, že... No dobré, ešte si to upravím. To sú, že 3/4 T na čo? Na štvrtú v tretej odmocnine od 3 po 4. Hej, no a tu, keďže máme milión miesta, tak proste dosádzaš najprv štvorku, takže mám 3 krát 4 na štvrtú v tretej odmocnine lomeno 4 minus dosadíš trojku za tečko 3 lomeno 3 na štvrtú tretia odmocnina 4. No a podstatná vec, nedosadzuješ späť za tečko 3 ln x. Nechávaš to v tomto tvare, lebo vlastne je to veľmi logické. Keby si tam dosadil toto 3 plus ln x, tak potom ti netreba ako keby prepočítavať tieto veci. Že tie tvoje nové limity. Lebo keďže ty si už akože prepočítal, že všimnite si, keby som za toto tečko dosadil späť 3 ln x a nevypočítal by som si tieto svoje nové x1, x2, tak ten novovzniknutý integrál po substitúcii by bol od 1 po e. Takže tu by som mal od 1 po e. Tu by som si dosadil 3 ln e. A za e by som dosadil 3 ln x by som mal tu na. A za x by som dosadil štvorku. Či ečko. Takže by mi vznikla štvorka. Proste nemusíte to dosádzať späť, tú substitúciu, lebo vy ste si tu na vypočítali tie vaše nové hranice, ako keby aj tie ste už zosubstituovali. Takže nedosádzate späť substitúciu, to je proste to, čo si máte zapamätať z toho. No a tu nás sa už veľmi nedá čo. Ja vyberiem 3/4 pred zátvorku. Teraz tu mám 4 na štvrtú v tretej odmocnine, tak to si len rozdelím, že to je 4 na tretiu krát 4. A 4 na tretiu odmocnené z 3 je 4, takže tu máš, že 4 krát štvorka ti tam zostala. A tretia odmocnená za 4 minus. A to isté spravíš aj tu na. Trojku vytiahneš jednu pred zatvorku, zostane ti tam 1 trojka a odmocnina z 3. No, a to je tvoj určitý integrál. Čiže, hej, nedosádzaš C-čko, ak robíš substitúciu, tak si prepočítavaj x1, x2, nech máš nové ohraničenie tvojho určitého integrálu. A hej, to je všetko, tu na k tomu fakt nie je veľa, no. Len musíte vedieť integrovať, no. Nevznikol ani žiadny nový, ako keby vzorec na integrovanie, takže keď ste sa naučili tie, čo vám trebalo na prvú zápočtovku, tak budete vedieť aj tie, čo vám treba teraz. Čiže, hej. No, dobre. Dobre, že dvojka. Vypočítate obsah časti roviny ohraničenej krivkami. Y sa rovná 4 lomeno x. X plus y sa rovná 5. No. A máš vypočítať obsah. Obsah je tvoj určitý integrál. Takže musíš ako keby toto nejak dosadiť do určitého integrálu a vypočítať ho. Takže problém 1. Potrebuješ určitý integrál a ten je ohraničený od niekal po niekal. Od x1 po x2. Takže prvá vec, čo budeš chcieť spraviť, je, že z týchto dvoch rovníc si chceš vyjadriť x. Tak to spravíš jednoducho, že najprv stade si vyjadríš ako keby len y.
Tady som si vyjadril y, lebo teraz môžem porovnať tento y s týmto y, takže ich dám do rovnosti. Takže budem mať 4 lomeno x sa rovná 5 minus x. No a z tohto idem zistiť svoje x, takže proste, to už len klasicky počítaš. X si dám na druhú stranu, takže budem mať 5x minus x na druhú. Teraz všetko dám na jednu stranu, takže budem mať x na druhú minus 5x plus 4 sa rovná 0. No a z toho ti vyjde, že x sa rovná minus 4 a x sa rovná minus 1. A toto som ešte mohol dať do rovnosti, tak z tohto ti vyjde, že teda, že x sa rovná 4 a zároveň x sa rovná 1. No. Takže zistil si, aké máš x-ka, aké môže mať x-ka. No a to bude tvoje ohraničenie. A teraz určitý integrál vždy potrebuješ mať tvoju dolnú hranicu, aby bola nižšia ako tvoja vrchná hranica. Čiže hej. Čiže z tohto spravíš, no počítaš obsah, takže S rovná sa. A počkaj, tu musíš kresliť graf. Na to vždy zabudnem. Takže ešte si najprv nakreslím graf. Hej. Tu nám musíte písť kresliť graf. Aspoň to nám povedala naša cvičiaca. Ale v písovke to nie je, ale určite nám to povie ešte na započte. No a tu narobím graf z čoho? Z tohto. 5 minus x. No, to bude proste takto. Ale 4 lomeno x bude tá blbá vec, takže to som nešťastne nakreslil. No dobre, skúsim ešte raz, nech to budete vidieť trochu lepšie. Čiže povedzme, že toto bude prvá funkcia. Toto bude druhá funkcia, to je lineárno lomená, takže to bude vyzerať nejak takto. Bude to viac no to je jedno. No. A teraz, že čo počítaš ty, tak ty počítaš elementárnu oblasť. Elementárna oblasť je táto tu oblasť. Aká som to vedel, to vám fakt neviem povedať, prečo toto je elementárna oblasť, proste pozriem, vidím. No, a z toho ti vyplýva, že no, toto x4 a x1, čo sme vypočítali, ti hovorí, v akej súradnicovej, že kde si na súradnici x, keď sa tieto dve funkcie pretnú. To vidíš, že bude tuna a tuna. Lebo tuna už nikde inde sa nikdy nepretnú. A teraz potrebuješ ešte zistiť, takže môžeš si napísať, že x máš z jednej strany ohraničené jednotkou a z druhej strany ho máš ohraničené štvorkou. No a ty si ešte potrebuješ zistiť, že ako máš ohraničený y. A to vyčítaš z obrázku, preto by si ho aj vlastne mal nakresliť. A ty vidíš, že to bude niekde na osi y. Ale ty vlastne nevieš, kde presne to je, ale vidíš, že zhora je tá elementárna oblasť ohraničená tou funkciou x plus 1, či x plus y sa rovná 5. Takže tvoje y musí byť vždy menšie ako tá funkcia, ktorá ju zhora ohraničuje. Takže proste y vždy musí byť menší ako 5 minus x. Pretože je limitovaný tou funkciou zhora. A z dola je limitovaný tou funkciou 4 lomeno x. Takže y musí byť väčší alebo rovný ako 4 lomeno x. No.
toto robíš na to, že teraz ak chceš vypočítať akože obsah týchto integrálov, tak na to máš všeobecný vzorec, ktorý je, že gx minus fx dx. No a mne dosť veľký problém robilo určiť, ktorý je gx, ktorý je fx. No a veľmi jednoducho a dzivo v tom máš to, že to vieš určiť z týchto tvojich, neviem ako sa to volá, z tvojich hraníc. Že to, čo je väčšie ako y, bude tvoje gx a to, čo je ako keby menšie ako y, je tvoje fx. Takže tvoj integrál bude nakoniec vyzerať tak, že, a toto sú tvoje x proste, že tu nadáš z hore je ohraničený štvorkou, z dole je ohraničený jednotkou a je to, že 5 minus x minus 4 lomeno x dx. No a počítaš určitý integrál. Dobre to rozprávam. Hej. No a toto nie je nič ťažké. 5x zintegruje, či 5 zintegruješ na 5x, minus x zintegruješ na čo? Minus x na druhú. X minus x na druhú a 4 lomeno x integruješ na minus 4 ln x. To celé bude mať ohraničené od 1 na 4 a už len vyčísliš. Čiže čo robím zle? Tu na nemá byť minus i. Aha, ešte delné 2. To sa mi nepáči. Dobre. No a už len to sa dáš. Takže máš 5 krát 4 minus 2, 4 na druhú minus 4 ln 4 a to celé minus 5 krát 1 minus 1 na druhú minus 2 minus 4 ln 1. No, tu na zase použiješ vedomosti z predošlého príkladu. ln 1 sa rovná 0, takže toto celé ti zanikne. No a proste vyčísliš 20 minus 16 delené 2, tak to som si nemusel písať, 16 delené 2 je 8. Teraz toto si vieš rozložiť ešte tak, že štvorku si vieš prepísať ako 2 na druhú. A keď máš ako keby že ln x na a tu, tak to vieš prepísať na a ln x. Takže ja budem mať, že 2 na druhú, dvojku vyťahnem pred ten ln, takže budem mať minus 8 ln 2. Minus 5 minus 1 polovica. A toto ti zanikne. No dobre, toto už je takéto basic počítanie, toto verím, že viete všetci. Až na to, že ja som tu vždy spravil najviac chýb zatiaľ. Minus 5 plus 1 polovica. Takže to je čo? 24. Minus 10 plus 1 polovic minus 8 ln 2. A to sa rovná 15 polovíc minus 8 ln 2. Jo. Ešte taká je tá fajná pomôcka je, že ak by vám celý tento integrál, keby vám tu vyšlo záporné číslo,
tak to máte 100% zle, lebo vy počítate obsah a vy nemôžete mať záporný obsah, proste tak neexistuje. Takže hoci čo vám tu vyjde, ak počítate obsah, tak musí byť kladné číslo. Takže to je len taká malá kontrola pre vás. Možno vám to pomôže. A je toto vôbec kladné číslo? 7 polovic minus. No hej, to bude nejaké drobné. No dobré. Čiže hej, to je obsah roviny ohraničenej krivkami. OK. No, teraz super správa pre vás je, že trojka, čo je obsah rotačného telesa, je skoro úplne to isté ako tá dvojka. Až na to, že úplne v poslednom kroku proste pridáte pi. No ale to uvidíte. Čiže čo tam vypočítate objem rotačného telesa, ktorý je niekde zmnožený a okolo OX0. OK. A dvojka. No. Takže nie som si istý, čo mám robiť prvé, že či najprv si ich máš dať do rovnosti, alebo úplne prvá vec, čo je, že si máš nakresliť obrázok. Myslím, že na tom až tak nezáleží. Ja si ich proste dám do rovnosti. Zase dávam si tieto dva y do rovnosti. Takže 2x minus x na druhú sa rovná 0. A z toho si potrebujem vyjadriť x, takže vyberiem jedno x pred zátvorku, zostane mi 2 minus x sa rovná 0. Z toho mi vyplýva, že x sa rovná 0 a zároveň minus x sa rovná minus 2, takže x sa rovná 2. Teraz si nakreslím graf. Y0. No dobre, Y0 je tvoja os X. Neviem ako to tu, dúfam, že tu chápete. To vidíte proste. No a toto je kvadratická klasická. No hej, zase, toto sme sa učili už, že v prvom, či v zimnom semestri, takže toto rátam, že viete, no ale máte kvadratickú funkciu, z toho musíte nakresliť ako keby graf, máš tu mínusko, takže sa ti, ja to poznám, že usmieva alebo mračí, no máš mínusko, takže sa ti mračí. A vypočítal si, že priesečníky budeš mať, lebo vlastne ty si vypočítal ako keby priesečníky z osou x a vieš, že prechádzaš 0 a 2. Takže tu je 0, tu je niekde 2. Takže tvoj graf bude vyzerať nejak takto. A počítaš toto ako tvoju elementárnu oblasť teraz najprv. A potom od teba chcú, aby si z toho spravil čo to rotačné teleso podľa osy X. Takže proste ako keby takto sa pretočí celý ten tvar a vznikne nejaké teleso z toho. No, ale najprv potrebuješ obsah tohto. A no, takže tu vidíš, že tu máš 0, tu máš 2, takže tvoje x je zhora ohraničené 2, z dola 0. Tvoje y je zhora ohraničený tou funkciou 2x minus x na druhú, áno. A z dola je ohraničená tá oblasť 0. Výborne. No, takže máš túto svoju pomôcku, ktorá však neviem, ako sa volá. To hodíš celé do toho klasického integrálu. S sa rovná 0 po 2. Teraz najprv 2x minus x na druhú. Ja tu napíšem tú 0, lebo potom neskôr sa mi to tam zíde. Ale technicky môžete ignorovať, tak je to 0. No a riešiš integrál.
Takže čo, 2x na druhú delené 2, takže x na druhú minus x na tretiu lomeno 3. Ohraničenie. No dobre. A dosadzáš. Teraz keď budeš dosadzať nulku, tak ti vyjde nulka, takže dosadzáš vlastne len dvojku. Takže máš 2 na druhú minus 2 na tretiu lomeno 3. Takže 4 minus 2, 4, 8 tretín. To sa rovná 24 minus 8 tretín. Takže 24, to je čo, 16? Ja čo rozprávam? 4 x 3 je 12. No, preto to tu budem písať, lebo ja som retardovaný. 4 x 3 je 12, takže čo? 4 tretiny. No. Takže teraz si vypočítal obsah tej elementárnej oblasti a už len potrebuješ vypočítať ako keby obsah toho rotačného telesa a na ten máš taký perfektný vzorec, že označte si to Vx, lebo V je obsah, teda objem, sa rovná. No. A budeš prepisovať úplne ten tvoj základný integrál, ale pred neho dáš pi krát ohraničenie, máš to isté. No a teraz, tak ako tu máš ako keby, že gx minus fx, tak ty musíš dať obidve tieto vzorce, obidve tieto funkcie na druhu. Takže budeš mať, že 2x minus x na druhu minus 0 na druhu dx. A to je tvoj integrál, akože ktorým vypočítaš ten, čo je to, objem rotačného telesa. No hej. Tak ja si proste len vykrátim tú zátvorku. Nulku neopisujem. Takže čo, minus x na druhú krát minus x na druhú je x na štvrtú. X na druhú, minus x na druhú krát 2x je minus 2x na tretiu a ešte krát 2, takže minus 4x na tretiu. 2x krát 2x je plus 4x dx. Tak to sa rovná. Integrujem x na 5 lomeno 5 minus. Tu budeme mať 4x na štvrtú delené 4, tak štvorky sa ti tam rovno vykrátia, tak ja napíšem len rovno x na štvrtú plus 4x na druhú delené 2 je 2x na druhú. 0,2. No, aha, a pi som zabudol, tak to dám na konci. Proste ešte krát pi tam musíš dať. Takže to sa rovná 2 na 5 delené 5 minus. Zase úplne klasicky, len dosadzam najprv horné ohraničenie, potom dolné, ale keďže dolné je nulka, takže nemusíš, takže len do horné dosadíš a to, čo ti vyjde, tak to bude tvoj výsledok. Minus 2 na štvrtú plus 2 krát 2 na druhú pi, nezhľudnem tentokrát. Dobre, 2 na 5 je 32. 2, 4, 8, 16, 32, výborne. 32 petín minus 16 plus áno, som spravil chybu. Lebo 2x krát 2x je 4x na druhú. 4x na druhú po derivovaní je 4x na tretiu delené 3. Takže tu je 4 a ešte delené 3.
Jo. Dobre, 4x4 je 16. Tretín. Pi. To sa rovná, dobre, všetko na 15. 32 x 3 je 96 minus. A však toto mám bokom vypočítať 240. A plus 16 x 5 je čo? Tiež toto mám vypočítané. Prečo mi tu vychádzajú iné čísla ako v príprave? Lebo tu je na tretiu a nie na druhú. Takže tu nie je 16, ale čo? Ale zase 32. Lebo 8x4 je 32. 32 x 5 je 150 plus 10, 160. Pi. No dobre, a toto mi čo vyjde? 16. To sa rovná 16, 15 in pi. No a to by mal byť tvoj výsledok. Dúfam, že na nič iné sa tam nepýtať. Vieš, objem. No, dobre. Paráda. No, to ide celkom rýchlo. No, ja budem ekologicky a využijem druhú stranu týchto papierov. Štvorka. No a to je 4A, 4B. Dobre, ospravím obidve určite. 4A. Parciálna derivácia prvého radu danej funkcie. Tento príklad vyzerá desivo, lebo je dlhý a sú tam škaredé veci, ale fakt nie je až tak hrozný. Dosť sa vám tu zíde vedieť derivovať. Takže ak to ešte neviete, tak je najvyšší čas to zmeniť. A čo tu mám? Tangens x minus 2 cosinus y krát x na 2y minus 4y na tretiu plus ln sinus 5x. No, zadanie je, že máš vypočítať parciálnu deriváciu podľa x a podľa y, takže prvého radu. Ja tu pridám taký jeden medzikrok, ktorý mňa osobne pomáha a zároveň zopakujeme si na tom trochu tie derivácie. Ja najprv spravím ako keby predpis celkovej derivácie tejto funkcie a potom z toho, pomocou toho spravím tie parciálne derivácie. A čiže že fx, y zderivované sa rovná. No tak najprv máš derivovanie znásobením. Takže to robíš tak, že najprv zderivuješ prvú časť a opíšeš druhú, potom zderivuješ druhú časť a pripočítaš k tomu deriváciu druhej časti a nie prvej. Takže máš, že tangens x minus 2 cosinus y zderivované krát x na druhú y minus 4y na tretiu plus teraz toto nezderivované, takže tangens x minus 2 cosinus y krát toto zderivované, takže x na druhú krát y minus 4y na tretiu. Toto je teraz derivované plus. No a tu máš
ako keby funkciu vo funkcii vo funkcii. Takže máš, že fx z gfx z hx. Takže to musíš spraviť tak, že najprv si zderivuješ proste tu ten najvonkajšiu funkciu. Takže to je ln, ten sa ti derivuje, že ln x je 1 lomeno x, takže budeš mať 1 lomeno sinus 5x plus 9y. Potom derivuješ vnútornú časť funkcie, takže tvoj gfx, takže tvoj sinus, takže krát. Sinus sa derivuje na kosinus, takže to je kosinus a opíšeš vnútrajškok 9xy. No a potom samotná derivácia toho vnútrojška, to sa bude líšiť, takže to len napíšem takto. No a to bude tvoj výsledok. A teraz, keď ideš robiť ako keby tú parciálnu deriváciu podľa x a potom podľa y. No tak všimnite si, že čo je strašne dzivé je, že aj keď to ono vyzerá strašne zložite, tak čo vy už len reálne budete derivovať je len toto, toto a toto. A vždy len podľa x alebo y, takže vždy vám tu jedno z tých proste vypadne. Takže, hej, proste, ono to fakt len vyzerá veľmi desivo, ale fakt je to úplne primitívne. Pribudol nám nový vzorec. Tangens x po derivovaní je 1 lomeno kosinus na druhu x. Kosinus vieme derivovať a všetko ostatné vieme derivovať. No, takže, hej, vlastne vám by sa zišlo nejaké ten, dobre, parciálne derivácie dvoch premenných robíš tak, že ty vlastne si povieš, podľa čoho ideš derivovať. Takže ja teraz idem robiť parciálnu deriváciu tejto funkcie podľa x. Takže všetky moje y, ktoré tu mám, z nich sa stanú ako keby konštanty. Takže ich proste iba čisto prepisuješ. Čiže proste, hej, z tejto prvej zátvorky, ktorú máš derivovať, tak vidíš, že tu máš tangens x minus 2 cosinus y. Takže toto je ako keby celé konštanta, pretože tu nikde nemáš x. Takže to nederivuješ. To proste absolútne celé preskočíš. Takže ty derivuješ z tejto celej prvej zátvorky iba ten tangens x. A to je to, čo som ti tu na dole napísal, že to je kosinus na druhu x. Teraz toto už máš ako keby v tom medzikroku, ja už to mám ako keby po derivácii, takže toto úplne iba len prepisuješ takisto, ako to tam máš. Teraz toto zase už len iba prepisuješ, takže tangens x minus 2 cosinus y. Krát teraz derivácia tohto podľa x. No, podľa x. Takže zase tu nemáš nikde x, je to konštanta, nederivuješ to, úplne to ignoruješ, neexistuje to pre teba a len s týmto sa budeš zaoberať. Ja tu vidíme, že x na druhu krát y. Y je zase konštanta, takisto ako proste 5 alebo jednotka alebo hocičo iné. Vidím, že mi volá tatík, ale nejdem mu dvíhať a dúfam, že to nejak neruší video teraz. Dobre. Hej, takže derivácia 2xy je, že derivuješ normálne x, takže ti vznikne, že 2x, ale ten y je konštanta, takže ten tam ešte musíš pripísať, takže 2xy. Dobre. Teraz toto už len prepisuješ, že máš 1 lomeno sinus 5x plus 9y krát kosinus, zase iba opisuješ, tam nemáš čo derivovať. Hej. A teraz derivuješ iba toto a zase, budem to hovoriť miliónkrát, derivuješ podľa x, takže 9y sa ti zmení na konštantu, konštanty nederivuješ, takže derivuješ len toto 5x a 5x po derivácii je proste 5. No. A teraz ideš robiť
No, takže to je tvoja prvá parciálna derivácia podľa x a teraz musíš vypočítať ešte druhú, tá bude podľa y a to zase budem robiť z tejto istej funkcie iba podľa y a zase si všimnite, že zase budem iba toto derivovať, iba toto a iba toto. Tak to nie je až také ťažké, to je to najväčšie, čo chcem, aby ste si z tohto zobrali, že ono to len vyzerá desivo, ale sú to konec koncov fakt, že zadarmo body, ak viete derivovať. Takže, hej. No dobre. Takže teraz derivujem podľa y, takže ako keby presne naopak. Všetky moje x sa menia na konštanty. Takže ja to mám, že tangens x, to celé je konštanta, takže ma to absolútne nezaujíma. Minus 2 kosinus y, to viem zderivovať. Mám tu minus kosinus. Kosinus sa ti integruje na minus sinus, takže sa ti tie minuska vykrátia. A budeš mať, že 2... tak. Jednu vec hovorím, druhú píšem. Takže budem mať 2 sinus y krát. Teraz toto opisujem. Takže x na druhú y minus 4y na tretiu plus tangens x minus 2 kosinus y krát. Toto musím derivovať. A teraz to derivujem to zase podľa y. Teraz v obidvoch mám y, takže obidva tieto členy musím derivovať. X na druhú krát y, no x na druhé je konštanta, takže to prepíšem a y na prvú sa mi zderivuje na jednotku. Takže píšem len x na druhú. A minus 4y na tretiu sa mi zderivuje na minus 12y na druhú. No, teraz zase len prepisujem 1 lomeno sinus 5x plus 9y krát toto prepisujem krát, no a tu derivujem podľa y, takže 5x je konštanta, tam mi absolútne zaniká, zostáva mi 9y po derivácii je 9. No. Takže to sú tvoje parciálne derivácie prvého rádu. Neviem, čo k tomu ešte viac tu veľmi treba. Môžem vám to ešte napísať ten fakt, že gx krát fx po derivácii sa rovná gx derivované krát fx plus gx nezderivované krát fx derivované. Toto je vlastne toto je tvoje gx, toto je tvoje fx, tak tu máš gx, fx. No ale to všetko by ste už fakt mali vedieť. Už ja neviem, kedy sme derivovali vlastne, čo tu bol zimný semester. No dobrze. 4b. 4b vtipný príklad. Napíšte rovnicu dotykovej rovniky ku grafu funkcie. OK. Takže fx y sa rovná no. Aha, ešte mám bod T. No, takže toto budete zase robiť cez parciálnu deriváciu prvého rádu. A je tu jeden vzorček, ktorý si budete musieť zapamätať. Nie je to až také strašné. Lebo počítame čo? Počítame... No, chceme zistiť rovnicu dotykovej roviny. Tá rovnica má takýto perfektný predpis. Z minus Z0 sa rovná Zx derivované A. Takže prvá parciálna derivácia podľa x v bode A krát x minus x0
plus z y a y minus y0. No. Takže ty budeš vychádzať úplne celý čas z tohto vzorčeku a vlastne len do ňoho si vypočítaš akože tie podstatné veci, čo ti treba. Tvoje x0 a y0 sú tieto tu na čísla. To máš v tom bode. Toto je tvoje x0, toto je tvoje y0, toto je tvoje z0. Takže to už vieš, dosadíš. Teraz ty musíš napísať ako keby novú rovnicu pre tú rovinu. A ona bude obsahovať nejaké x, nejaké y a nejaké z. Takže to bude tvoje, to bude toto tvoje z, y, z. Takže tie zostanú. Takže y0, x0 vieš. Y, x, z nechávaš tak, lebo to sa vlastne ako keby to tam má zostať. A ty si potrebuješ len vypočítať z0, prvú deriváciu x v bode a prvú deriváciu y v bode a. No a to robíš tak, že najprv si vypočítaš prvú deriváciu v bode x. Teraz, dobre, ďalšie derivovanie, takže to máš, že gx na druhú proste musíš to vypočítať ako krát x. No to je jedno, neviem, prečo som si to tu teraz napísal. No dobre, takže derivácia tohto celého je, že 2 krát x, takže opíšeš toto, krát derivácia vnútrajška a derivujem podľa x, takže y ignorujem, lebo to je konštanta, dvojku ignorujem, lebo je to konštanta, minus x derivujem a to je minus 1, takže krát minus 1. Derivácia podľa y, tak základ opíšem, lebo to je vlastne to isté. A derivácia vnútrajška, to chápete, dúfam, že ako som spravil, že derivujem celú túto funkciu, takže derivujem tak, že toto je celé moje x. Takže dvojku dám pred x, takže mi stane 2x, za x dosadím toto a potom ešte tú samotnú vnútrajšiu funkciu zderivujem. A derivácia vnútrajška tu na... Aha, no, podľa y, tak teraz dvojka je konštanta, takže to ignorujem. Derivujem podľa y, takže minus x je konštanta, takže to ignorujem a derivácia y je 1. No. A teraz potrebuješ vypočítať, akú hodnotu budú mať tieto derivácie v konkrétnom bode, a to je v tom konkrétnom bode t. Čiže proste dosadíš x1, toto x a tento y do tohto a vidíte nejaké celé číslo. Takže z derivácia v bode a je, že 2 krát 1 minus 1 minus 2 krát minus 1 a to je čo? Minus 2 krát 2 je minus 4, takže 4 zy a sa rovná 2 krát 1 minus 1 minus 2 krát 1, to už nepíšem, takže to je minus 4. No a z0 v bode a vypočítaš tak, že tie tvoje súradnice, ktoré máš v bode t, tak napíšeš do tej základnej funkcie. Takže budeš mať 1 minus 2 na druhú a to sa rovná 4. No. Tak. A teraz sa vracím späť k tomu môjmu predpisu. Z-ko nepoznám, ale to nemám poznať. Z0 mám vypočítanú. ZXA mám vypočítané. X-ko nepoznám, ale to nemám poznať. Minus x0 je 1. ZYA mám vypočítané. Y nemám poznať a y0 je 1. Takže všetko to už len dosadím. Takže z minus 4 sa rovná
krát x minus 1 plus to má minus 4 krát y opíšem minus y0 je 1. No a teraz nie som si istý, že v akom predpise by to malo byť, že či to má byť, že z rovná sa niečo, alebo to má byť proste, že 0 rovná sa a všetko ostatné. Ja to väčšinou nechávam tak, že z nechám na jednej strane a všetko ostatné hodím proste na druhú. A to máme, že 4x minus 4 minus 4y plus 4 a ešte raz plus 4. No a to upravím na 4x minus y minus 4y minus 3 plus 4 plus 4. No a to by mal byť môj výsledok. A ešte môžeš dopísať, toto je tvoje Z0, takže tvoj bod T je v bode, že 1, 1, 4. No. A oni sa ťa pýtajú na ako keby, že napíše tú rovnicu, tak toto je tá rovnica. A len dúfam, že toto je ten tvar. Akože, keď tam už napíšete toto, tak to určite budete mať správne, za to vám nestihne podľa mňa body. Ale ak je toto, čo to má byť, no to si nie som 100% istý a neviem, ako si to má veľmi overiť. Ale tak je tu tá rovnica, takže hej. To by malo byť všetko. Čo tu je zradné? No viac menej nič, proste tu asi fakt len musíte si zapamätať tú jednu vašu ako keby rovnicu, ktorú proste musíte mať na biflenu, na spamäť. Ale až tak strašné to nie je. A potom proste robíš parciálne derivácie prvého rádu, potom si ich vyčísliš v konkrétnom bode, ktorý budeš mať zadaný. Vypočítaš si svoj poslednú hodnotu tvojho zadaného bodu. Všetko dosadíš, vyčísliš a dá, čo ti vyjde. Nájdete lokálne extrémy funkcie. Výborne. Nemusím tam kresliť grafy nikde, nie? To nám povie, keď tak. Dobre. Fx, y. Minus 2x na tretiu. Stane si to prepíšem. Plus 2y na tretiu. Plus 6xy plus 48. No. A ideme hľadať lokálne extrémy. Teraz k tomu je už trochu veda, čo by sa vám zišlo vedieť. Otázka je, či si ju ja všetko pamätám vôbec. No dobre, k tomu sa dostaneme, keď sa k tomu dostaneme. Keď robíš svoje lokálne extrémy, tak najprv si chceš spraviť parciálne derivácie tvojej funkcie. Z nich si zistíš svoje x, z nich zistíš si potom svoje sedlové body. Nie sedlové body, svoje, čo to je? Kritické body. A potom tie kritické body dosádzaš do parciálnej derivácie druhého radu
a z nich zistiť, že či to je sedlový bod, alebo je tam lokálny extrém a potom vieš zistiť, či to je lokálne maximum a lokálne minimum. Takže hej, prvá derivácia, proste začnem. Bude, že zx, no toto je moje z-ko. Takže derivujem podľa x. Takže minus 2x na tretiu to môžem derivovať, lebo tam je x, takže to je minus 6x na druhú, plus 2y ignorujem, pretože je tam y, takže to je konštanta, konštanty nederivujem. 6xy, tam mám x, takže to derivujem, takže x zderivujem na 1 a 6y prepíšem. 48 je konštanta, konštanty nederivujem. Teraz zy, takže derivácia podľa y. 2x na tretiu nemá v sebe žiadny y, takže je to konštanta a tu ignorujem. 2y na tretiu zderivujem na 6y na druhú. 6xy po derivácii je 6x, pretože y mi zanikne a 6x sú moje konštanty, takže to prepíšem. 48 je konštanta, tu nederivujem. No. Teraz tvoje prvé kritické body sa budú nachádzať tam, alebo tvoje prvé kritické body sú vtedy, no a teraz dúfam, že dobre poviem. Prvé tvoje kritické body sú tam, kde tvoja prvá parciálna derivácia je rovná nulke. Čo to znamená v ľudskej reči je, že dáš si tieto tvoje derivácie do rovnosti s nulkou. A pokúsiš sa z nich si vyjadriť x-ko. No, a teraz ja si to budem chcieť vyjadriť z tej prvej. 6y dám na druhú stranu. Takže budem mať, že minus 6x na druhú sa rovná minus 6y, vydelím 6, vydelím minuskom, takže mám, že x na druhú sa rovná y. A stade mi čo vyjde? Stade mi vyjde opak, nie? Aha, nie. Stade mi vyjde, že y na druhá sa rovná minus x. Dobre hovorím. Dobre hovorím. No. A teraz tu som si vyjadril niečo a to potrebuješ teraz, no, môžete si vyberať teraz, čo chcete robiť. Vyjadriš si buď x alebo y a dosadíš ho do druhej rovnice. Mne sa viac páči, že za čo? Že za y na druhú si dosadím minus x. To mi vyjde 0 sa rovná 0. To nespravím. Tu na si za x na druhú môžem dostať y a to mi zase vyjde 0, 0. Preboha, čo som spravil zle? No, dostávam sa do štádiu, že budem musieť editovať video a to som sa nechcel robiť, lebo to bude zaberať čas. Prečo mi to tu nevychádza? Toto prečo som spravil takto? Jaj, aha, bože, idiot som. Poviem jednu vec, čo spravím a v hlave spravím druhú zase. Za tento, do tejto tu na rovnice si dosadím tento tu na y. Takže tento tu môj y sa zmení na x na druhú. Takže tie dve spojím a vznikne mi, že 6
6x na druhú plus 6x sa rovná 0. 6x na druhú je x na 6x na štvrtú. Takže mám 6x na štvrtú plus 6x sa rovná 0. 6x vyberiem pred zátvorku. Sa rovná 0. Z toho mi vyplýva, že 6x sa rovná 0, takže x sa rovná 0. A zároveň x na tretiu sa rovná minus 1 a je to na tretiu, takže znamienko sa mi nebude meniť. Takže x sa rovná 0 a zároveň x sa rovná minus 1. Fú, kláč, už som sa posral, že to neviem. Dobre. A ešte stále to môže byť celé zlé, takže ešte by som sa nemal tešiť. Ale zatiaľ sa mi to zhoduje s prípravou. No, takže mám vypočítané x0 a mám vypočítané x, viem, že môžu byť dve, takže teraz pomocou toho si vyjadrím y. A keďže mám 2x, tak viem, že budem môcť mať 2y. Ty dosadím do napríklad tejto rovnosti. X na druhú sa rovná y, takže 0 na druhú sa rovná y, z toho vyplýva, že y sa rovná 0. A zároveň minus 1 na druhú sa rovná y. To mi vychádza, že y sa rovná 1. No. A teraz na čo som všetko toto robil je to, že z týchto x a y teraz môžeme poskladať body, v ktorých môže byť, to sú moje kritické body, v ktorých môže byť ten lokálny extrém. Asi sa volajú tie body, že stacionárne body konkrétne. No a ja si ich tu proste vypíšem všetky. A robíš proste kombináciu všetkých x so všetkými y-kami, takže 0, 1. A to bude 0, 0, 1, 1. No a to je moje Ačko, Bčko, Cčko, Dčko. No, takže mám 4 podozrivé body, v ktorých teoreticky môže, možno nemusí byť lokálny extrém. No a ako si vypočítaš lokálny extrém? Tak na to potrebuješ derivácie druhého radu, teda parciálne derivácie druhého radu, pardon. Parciálne derivácie druhého radu vypočítaš z parciálnych derivácií prvého radu, ale zase, tak ako keď robíš tie derivácie prvého radu, tak robíš dve, že robíš podľa x a podľa y. Tak parciálne derivácie druhého radu musíš zase robiť podľa x a podľa y. Takže pre túto funkciu ti vzniknú dve nové parciálne derivácie a pre túto ti vzniknú dve. Takže už budeme mať 4 dokopy. A vždy sa to bude takto ako keby zdvojnásobovať, že potom keby si chcel pre parciálne derivácie tretieho radu, tak ich už budeš mať 8. Takže hej, no a ako ich robíš je, že vezmeš si zx. Teraz, ja som tu mal zx zderivované, to je moje zx derivované. A ja k tomu dopisujem, že robím druhú deriváciu a opäť podľa x. Takže preto tu je zx a dve derivácie. No a derivujem túto funkciu podľa x, takže toto je moja konštanta, to ignorujem. A minus 6x na druhú je minus 12x. Teraz zxy. Takže robím parciálnu deriváciu druhého radu zo zx, takže zase z tohto, ale podľa y. Čiže teraz robím deriváciu z tohto, s tým, že sa derivujem podľa y, takže 6x na druhú je konštanta, takže to nederivujem. A 6y sa zderivuje na 6. Teraz idem derivovať zyx, takže derivujem
túto funkciu podľa x. Takže toto mi zanikne, lebo to je 6y, to je konštanta, konštanty nederivujem. Takže tu nám vznikne 6. A ďalšia parciálna derivácia je zy, y. Takže zase robím zo zy, takže z tejto funkcie robím deriváciu podľa y. Takže 6x je konštanta a tam mi zanikne. A 6y na druhu po derivovaní je 12y. No. A teraz idete počítať diskriminanty v konkrétnych bodoch Ačko, Bčko, Cčko, Dčko. V mojom prípade mi vzniklo Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, nemusí vám výsť 4, možno vám výsť menej. Ale robíte ako keby podľa každého jedného bodu. A čo to znamená je, že dobre, ja si tu dám najprv jeden všeobecný diskriminant, že to je ten všeobecný diskriminant si rozloží, si vypíšeš tak, že budeš mať zxx, zxy, zyx, zyy, ja to skúsim krajšie kresliť, písať. No a to bude vždy takto. Takže toto si určite zapamätajte, že ten determinant počítate tak, že tu budeš mať v ľavom hornom rohu máš zx, v pravom hornom máš zx, y a dole máš yx a y. Lebo teraz tieto tu na čísla vlastne ty nahradíš tým, čo si vypočítal. A ešte k tomu vidíš, že tu máš x a y a to sú tie derivácie, ako keby, či tie diskriminanty, ktoré počítaš v tých konkrétnych bodoch. A to je D2 vlastne, to vám potom poviem ešte. Hej, že to počítaš v konkrétnych bodoch. Takže vlastne, keď to budeš robiť pre to Ačko, že ja si to označím, že diskriminant 2 pre A, tak za x dosadím to, čo mám v bode A za x, lebo toto sú moje x a toto sú moje y. Takže budem mať, že 12 krát 0. Tu budem mať 6, tu budem mať 6 a tu budem mať 12 krát 0. Teraz pre zopakovanie spravím raz, ako sa počíta diskriminant, potom to už budem robiť len v hlave. Ale verím, že to ako keby viete. Diskriminant počítaš tak, že tu máš maticu a tieto dve čísla k sebe pripočítaš a tieto dve čísla k sebe vykrátiš a potom od nich odpočítaš tieto dve čísla, ktoré zase vykrátiš. Takže budeš mať minus 12 krát 0 krát 12 krát 0 minus 6 krát 6 a to sa rovná minus 36. Lebo toto je 0 a to je logicky minus 36. No. Teraz to, čo znamená, že som dostal diskriminant minus 36, k tomu sa všetkému dostanem. Lebo to už je potom len hrajkanie sa. Takže najprv si vypočítam všetky tie diskriminanty. Spoiler, všetky vyjdú zle. Tu budeme mať minus 12 krát minus 1, 6, 6, 12 krát 0. To je minus 36. Pretože tu je 0, takže toto celé bude zase krát 0. Takže toto sa bude 0 a 6 krát 6 je minus 36. D2C. Takže zase prepisujem si minus 12 krát moje x je 0. Nemám žiadne x, tu nemám žiadne x. 12y krát moje y je 1, takže to môžem prepísať. Je to úplne jedno, tu mám 0, takže kladné číslo tam bude žiadne, aj keby bolo, tak je záporné. Takže ti vznikne zase minus 36. No a posledný D2D, tak to bude minus 12 krát minus 1. Tu je 6, tu je 6 a tu je 12 krát 1. Konečne niečo zaujímavé. Ja to zase rozpíšem krát 1. Minus 1 krát
12 krát 1 minus 6 krát 6. No. Toto je krát, toto je minus. Tak nech to vidno. Tak, minuska sa mi vykrátia, takže 12 krát 12 je 144 minus 36, to sa rovná 108, ak sa nemýlim. No a teraz, že čo to vôbec znamená, čo som to vypočítal? Vidíte, že ja to tu označujem s dvojkou, lebo D2 vám rozhoduje o tom, či v tom danom bode, ktorý ste dosadili za ten x a y, sa ti nachádza tzv. Sedlový bod, na ktorý som doteraz neprišiel, čo to je. No alebo tam je sedlový bod alebo lokálny extrém. Keď je tam sedlový bod, tak koniec neriešiš nič, a keď je tam lokálny extrém, tak ešte dačo budeš riešiť, ale ešte by som vám mohol povedať, kedy je čo. No, keď je D2, čiže keď je druhý diskriminant menší ako 0, tak je tam sedlový bod. Ak je diskriminant väčší ako 0, tak je tam lokálny extrém. Ak je rovný 0, tak netuším, čo sa deje. To mi nikdy nenapadlo sa spýtať doteraz. No, ale, takže podľa týchto čísel teraz a tejto znalosti vieme, že v bode A, v bode B a v bode C mi všade vyšiel diskriminant menší ako 0, takže to všetko sú sedlové body. Jedine v bode D mi vyšiel diskriminant väčší ako 0, takže v bode D sa mi nachádza lokálny extrém. A teraz ešte čo viem povedať o tom lokálnom extréme? No, tak lokálny extrém, teraz môžeš mať buď lokálne minimum alebo lokálne maximum. To ti bude závisiť od diskriminantu 1, preto tu všade píšem D2. No, a to ak je D2 väčšie ako 0, tak v tom prípade D1 je tvoje zxx zderivované. Takže vždy to bude tvoj tento pravý horný roh, či ľavý horný roh. A teraz z toho vieš vyčítať, že ak tvoje D1, čo sa rovná zxx, môže byť väčšie ako 0 alebo menšie ako 0. Ak je väčšie ako 0, tak je to lokálne minimum. Ak je menšie ako 0, tak je to lokálne maximum. No, a tu vidím, že tu všade je diskriminant menší ako 0, takže tu neriešim nič z toho, čo som teraz povedal. Tam nie je lokálny extrém, tam je sedlový bod, tam neriešiš toto. Tu v tomto poslednom bode mi ale vyšiel, že je väčší ako 0, takže tento tvoj pravý roh sa stane tvojou D1. Z neho mi vychádza, že sa rovná minus 12 krát minus 1 je 12, takže väčší ako 0. Z toho vyplýva, že v bode D2 je lokálny extrém a je tam LE a je to lokálne minimum. Celý tento príklad netuším, ako si mám skontrolovať, takže vôbec vám neviem povedať, či je dobre a či nie je dobre. Je veľmi možné, že som tu niekde spravil nejakú chybu, lebo je tu nejaká vec, o ktorej neviem. Ale ten postup a tie myšlienky sú určite správne. Proste
Najprv počítaš prvú deriváciu, s nej si vyjadríš tvoje možné x a y. Podľa toho, koľko y a x ti vznikne, toľko nových bodov ti vznikne. Potom si spravíš parciálnu deriváciu druhého rádu. Do tej, ak sa dá, tak dosadíš svoje body Ačka, Bčka, svoje body. Z tých bodov potom vypočítaš diskriminanty a podľa diskriminantov vieš, či tam je sedlový bod alebo lokálny extrém a potom podľa tvojej derivácie zxx vieš, či to je lokálne minimum alebo lokálne maximum. To je určite správne, tento knowledge akože je fakt, že hej, toto viem, že je dobré, ale proste neviem si to nejak skontrolovať, takže neviem vám garantovať, že to je celé dobré, no. Čiže hej, to vám len poviem. A vlastne by som mohol pozrieť Discord, že či to náhodou niekto neskontroloval, neopravil, aj keď veľmi pochybujem. Update fail, restarting in 7 seconds. No dobre. Tak kým sa Discord reštartuje, tak ja si prepíšem 6. Jo. A to sú tie viazané extrémy. Update failed again? What? Zajímavé, tak si asi nepozriem. Nevadí. No. Fx, y, znamená y minus x plus 3. X, y znamená x na druhú plus y na druhú minus 1 polovica. No. Co teď? Čo vlastne robím? Napíšte, nájdete viazané extrémy. No, viazané extrémy sú dva spôsoby, ako to môžete hľadať. Teraz ja sa vám úplne bez mučenia priznám, že jeden z tých spôsobov absolútne vôbec neviem, ani som sa ho neučil, ani sa ho nebudem učiť. Pretože jeden spôsob z nich rieši niektoré funkcie a druhý spôsob rieši všetky. Tak ja som sa proste naučil ten, ktorý rieši všetky a mám pokoj už navždy, aspoň fakt to tak dúfam. Takže ja to budem riešiť cez tú Lagrangeovú funkciu, dúfam, že to správne vyslovujem. A pomocou nej to budem robiť. Teraz ja neviem, či to je ľahšie alebo ťažšie, to už je tak viac menej na vás, to musíte vedieť vy. Možno táto technicky je trochu zložitejšia, ten spôsob, čo ja budem robiť, možno je trochu zložitejší, ale funguje vám vždy. Proste týmto spôsobom to viete vypočítať vždy. Pri tom prvom spôsobe je nejaká podmienka, kde si musíte vyjadriť nejak to x aj y a to vám vždy nemusí výjsť. Takže proste mne sa nepáčil ten prvý spôsob, takže hej, ja to budem robiť tým spôsobom, čo ja to viem. A hej, dúfam, že to budete chápať a akceptovať. No, Lagrangeová funkcia má predpis, že fxy plus lambda gxy. No. A vlastne ty len veľmi jednoducho dosadíš tie tvoje funkcie do tejto novej funkcie pomocnej. Y minus x plus 3 plus lambda. Dobre. A x na druhú plus y. No. Opäť raz ideme robiť parciálne derivácie prvého radu. Veľmi podobne to budeme zase postupovať ako pri tých keby normálnych extrémoch. Lebo viac menej ja nájdem tie lokálne extrémy tejto funkcie. Keďže v nich mám tie obidve funkcie, tak lokálne extrémy tejto funkcie budú moje viazané extrémy týchto dvoch funkcií. Predtým, ako vám budem hovoriť ďalej,
toto cvičenie zase som si nevedel ako skontrolovať, takže zase tu možno vám budem hovoriť nejaké blbosti, ale hlavne ten myšlienkový postup tu má, akože to bude dobré, ale tie samotné výpočty možno tam niekde spravím nejakú chybu. Takže hej, prakticky vám možno idem hovoriť úplne blbosti a úplne zlé veci, takže hej, keď sa niekto nenaučí, tak sa môžete na mňa vyhovoriť, že Hubert vás to zle naučil. No, ale hej, robíš parciálne derivácie tvojej pomocnej funkcie, takže najprv podľa x, takže z celého tohto začiatku ti vznikne minus 1, lebo toto je y, takže konštanta a to neriešiš, toto je konštanta a to neriešiš. A minus x je minus 1. Plus. Teraz lambdu vieš dať ku každému. To verím, že viete vykratiť zátvorku. A derivujem podľa x, takže 2x. Či x na druhu sa mi zderivuje na 2x a pripíšem lambdu. A zvyšok sú konštanty. Vyvorenia. Tak lx, y podľa y sa rovná. Derivácia y je 1, minus x plus 3 sú konštanty, takže tie ignorujem, plus 2y lambda. No. Teraz postupujem takisto ako pri predošlej predošlej úlohe. Takže snažím sa nájsť lokálne extrémy. Takže z týchto dvoch funkcií ja si skúsim vyjadriť nejak x a y. Opäť je tu viac spôsobov. Jeden z tých spôsobov je, že k tomu si pripíšete jednu z týchto funkcií a dáte ju do rovnosti s nulou. Mne sa viac páči ten spôsob, kde si vyjadrím lambdy si dám do rovnosti a z toho si to vyjadrím. Ale vlastne ešte tu jednu z tých funkcií si tu môžem napísať. Aha, vlastne toto teraz ja chcem spraviť, že ja si dám minus 1 plus 2x lambda do rovnosti s nulou. Potom si dám 1 plus 2y lambda do rovnosti s nulou. A ešte si tu prepíšem tú prvú, lebo tá je jednoduchá funkcia. Takže minus y minus x plus 3 sa rovná 0. No. A teraz zase si chcem nájsť tie svoje, čo sú to, kritické body, tak ich nazveme stacionárne body, som si istý. Dobre, a čo som povedal? Chcem si vyjadriť lambdy, takže z tohto mi vychádza, že lambda sa rovná 2x rovná 1 delené 2x, takže 1 lomeno 2x. Stane mi vychádza, že lambda sa rovná minus 1 lomené 2y. Teraz dám lambdy do rovnosti. Dám si ich bokom do rovnosti. 1 lomeno 2x sa rovná minus 1 lomeno 2y. 2y sa rovná minus 2x. Y sa rovná minus x. Teraz tento x alebo y dosadím do tejto funkcie. Ja dosadím x, takže budem mať, že y je minus x, takže budem mať minus x plus 3 sa rovná 0. Takže minus 2x sa rovná minus 3 a x sa rovná 3 polovice. No, a teraz to je moje x a teraz to dosadím späť do tohto vzorca a vidie mi, že y sa rovná minus 3 polovice. No. A teraz ja som si vypočítal x a y. Takže môj stacionárny bod má súradnice, vlastne ja som vypočítal tie súradnice, že hej. Takže to je, mám, že 3, 2 minus 3 polovice. To je môj stacionárny bod, takže to je ten môj
podozrivý bod, v ktorom môže sa nachádzať lokálny extrém tejto funkcie, tým pádom sa nachádza možno aj lokálny či viazaný extrém týchto dvoch funkcií. No a idem jednoducho spraviť svoj diskriminant, takže potrebujem čo? Parciálne derivácie druhého rádu. Takže verím, že to pochopíte, že to už napíšem len LXX sa rovná. No, opäť ich budem mať 4, robím parciálne derivácie druhého rádu. LXX bude 2 lambda, LXY bude 0, pretože nikde sa mi tu nenachádza Y. LYX sa rovná 2 lambda, nie, 0, nikde sa mi tam nenachádza X. A LYY sa mi rovná 2 lambda. No. Z toho mi vznikne ten môj všeobecný diskriminant, že 2 lambda, 0, 0, 2 lambda. A teraz ja sa nachádzam v konkrétnom bode, respektíve idem vypočítať diskriminant pre konkrétny bod, tento SB, pre ten stacionárny bod. Takže ja si môžem, no nie, že môžem, ja si musím aj vypočítať, aká bude moja lambda v tomto bode. A to spravím tak, že si ju jednoducho dosadím do jedného z týchto ako keby mojich výpočtov. Takže ja si vyberiem ja si vyberiem 1/2x a x nahradím 3 polovicami. No, dvojky sa vykrátia, takže budem mať, že lambda sa rovná 1/3. Dobre, takže moje lambdy budú 1/3 a obidve lambdy budú 1/3. Môžete si to aj skontrolovať, že do tohto dosadíte y. Budete mať, že lambda sa rovná minus 1/2 krát minus 3 polovice, čo vám vyjde zase 1/3. Hej. No dobré, takže počítam proste druhý diskriminant v bode v SB. Keďže mám jediný bod, tak si to už nemusím označovať. No a to je, že čo? To sú, že 2/3, 0, 0, 2/3. Pretože tu som dosadil 1/3, takže logicky mi vyšlo krásne 2/3. No a to tu rozpíšem. Minus 0 krát 0, z toho krásne vidím, že mi vzniknú 4/9. No. A teraz zase budem používať ten istý knowledge, čo som mal pri tom predošlom príklade. Môj diskriminant 2 vyšiel väčší ako 0. Tým pádom v tomto bode je lokálny extrém. Keďže v tomto bode je lokálny extrém tejto funkcie, tak sa v tomto bode nachádza aj viazaný extrém týchto dvoch funkcií. A to isté zase platí aj pre, či to je lokálny extrém, alebo či to je viazané maximum alebo viazané minimum. Zistím zase z tohto môjho prvého člena. Takže zase platí, že D2 je väčšie ako 0. Z toho vyplýva, že D1 sa rovná LXX. A z toho vyplýva, že LXX je väčšie ako 0 a preto je v tomto bode viazané čo minimum. A to by malo byť všetko. Zase neviem, ako si to mám skontrolovať. Skúšal som to dať do aj GeoGebry, aj Desmosu. Ani v jednom sa mi nepáčili výsledky, čo vyšli a shodovali sa, ale vlastne nevedel som, na čo sa pozerám, takže hej, neviem vám povedať, že to je dobre alebo nie. Ten postup, akože toto je ten postup, ktorý máš robiť pri riešení.
hej, teóriu nemám k dispozícii, takže to si neviem prejsť. Určite to budem ešte ja rátať a určite keď prídem na to, že som tam spravil niekde chybu, tak vám to napíšem na Discord. A hej, keby máte hociaké otázky alebo čo chcete, tak mi kľudne píšte, alebo určite píšte do Discordu, proste nejaký megamozog vás opraví. Lebo nás nerdov nebaví nič viac na svete, ako opravovať iných. Takže určite sa pýtajte. Ale hej, to je za mňa viac menej všetko. Čiže pofotím vám tieto moje nové papiere, čo som si napísal. Všetko vám pošlem na Discord. A hej, čaute. Veľa šťastia na započte. Dúfam, že to zvládnete. A ak bude inak veľký záujem, respektíve ak to veľa z vás nedá, tak kľudne mi potom pošlite nejakú ďalšiu započtovku a ja spravím, že aj na opravné započty. A kľudne sa vrátim aj akože k prvej započtovke. Takže hej, len mi dajte vedieť, čo chcete.